Ahojte podnikatelia, máte už založený podnikateľský účet? Ak nie, tak počúvaj ďalej. Od 1. apríla tohto roku je povinné mať založený podnikateľský účet pre všetkých živnostníkov. Práve tento krok speje k tomu, aby sa oddelili súkromné a podnikateľské aktivity na účtoch, aby bola vyššia transparentnosť. Neexistujú žiadne výnimky. Ak nesplníš túto povinnosť, tak hrozia pokuty až do výšky 3000 eur. Odporúčam vám ale určite založiť si účet v rovnakej banke, v akej máte aj súkromný účet. Dôvod je jednoduchý, nemusíte platiť za transakčnú daň medzi prevodom medzi vlastnými účtami. Transakčná daň sa vás nebude týkať ani pri prevodoch do štátnej pokladnice, zdravotnej poisťovne a sociálnej poisťovne. Určite odporúčam porovnať si viacero bank, pretože niektoré banky ponúkajú podnikateľský účet napríklad na rok zadarmo, niektoré na 3 roky a dokonca je aj banka, ktorá ponúka navždy zadarmo podnikateľský účet. V prípade nejakých nejasností ma kľudne kontaktuj v správe alebo v komentároch.